ľudia, vítajte pri dnešnom videu a dnes tu máme unboxing novej kolobežky od značky Ethic a je to Ethic Pandora. Takto vyzerajú báry na mojej novej kolobežke. Mám tu takéto modré gripy, lebo som si vybral blue, akože farbu kolobežky. A ideme otvoriť aj deck, takže dosku. A kolečka vám ukážem tiež, takže tak. Takže toto je doska, výborná doska, má takéto modré kolečka ešte menej. Strašne dobré. Logo. Takto vyzerá tá doska z vrchu, proste tu máte. Výborné, proste. Ja nemám čo iné povedať, proste toto boli Ethic. Za tieto nálepky krásne. Iba ostáva si tieto dve časti. Yes, kde kolobežka je postavená. Podľa mňa vyzerá veľmi dobre. Tá modrá farba veľmi sedí s tou čiernou, podľa mňa. A výborná doska, výborné báry, ja som veľmi spokojný. Dvomi, aj kolečka sú dobré. Trošku väčšie, ako som mal minulé na kolobežke. Ale než to poviem je celkom dobré a idem mu otestovať a potom vám poviem, či sa to oplatí oplatiť, a to sa bude určite oplatiť. Takže asi tak. Teraz ideme si skúsiť na nej dať nejaké triky. To som ešte neskúšal vonku. Veľmi dobré a rýchlo sa s ňou točí doška. Tak. Skúsime si také triky, ktoré by sme mali vedieť. Dobre. Ken si dáme. Dobre ľudia, takže skúsime si ešte nejaké triky, dáme si 180-ku, potom si dáme bar spin a ako finálnu výzvu si dáme asi whip. Ale výzva bude tail whip. Si skúsime dať manuál, tak jak viem. 180 skúsime. Yes, ľudia, takže dá sa povedať, že som to dal. A čoskoro sa vidíme asi pri ďalšom videjku. Samozrejme, nezabudnite dať like, odber a to je bolo asi všetko. Tak čaute.